toto video nemá nad 8 minút, čo znamená, že jediná možnosť, ako ma podporiť, je členstvo. Môžeš si ho kúpiť, je to na tebe, veľmi ma to podporí a na streame môžeš využívať tieto zaujímavé ikony. To bude asi všetko a poďme na video. V dnešnom videu som sa rozhodla, že zodpoviem na nejaké vaše otázky, pretože som napísala do komunity, aby ste mi napísali nejaké vaše otázky na mňa, pretože budem točiť ASK. A tí, čo si tú komunitu všimli, tak mi tam napísali otázky. Nezabudnite dať like, odber a zvonček a my môžeme ísť na video. OK, ja si tam ešte sluchátka, pretože keď počujem svoj hlas, je to dosť divné. Aj keď vlastne keď to strihám, tak svoj hlas počujem, ale sluchátka sú sluchátka proste. Máme tu od Niroxa prvú otázku. Jak dokážeš to, že na streamu a všade znieš tak pre mňa? I don't know. To je taká divná otázka, ale díky moc. Berem to ako pozitívum, takže ďakujem vám pekne. A jo, asi preto, pretože väčšinou streamujem, keď mám dobrú náladu, keď mám zlú, tak netočím, alebo teda nestreamujem. Keď mám zlú náladu, tak nestreamujem, pretože za prvý sa mi nechce a vtedy by som bola dosť odporná na niektorých, keby to povedia hlášku zo srandy, ale ja by som im odpovedala dosť hnusne, pretože proste človek, keď je naštvatý, má nervy, tak je logické, že nebudete odpovedať áno. To je logické. Máme tu druhú otázku a tá je od Feskyho. Hraješ nejaké iné hry, ako je Minecraft? Áno, hrávam. Hrávam GTAčko, teraz budem hrávať CSko, takže s toho môžem dávať na druhý kanál nejaké videjka. Budem hrávať aj na streamoch iné hry, chcel by som hrávať dosť príbehovky, pretože hrávam teraz mám GTAčko, všetky definitívne edície, tak si myslím, že buď na druhý kanál ako nejakú sériu, alebo to streamovať, bola by to sranda, pretože ja dokážem všetko vyfaily, takže bola by to mega sranda za mňa. Áno, hrám iné hry, ako je Minecraft. Máme tu ďalšiu otázku a to je Jirka. Máš nejaké obľúbené youtubera či streamera na YouTube? Alebo asi Twitchi, to je jedno. Mám. Nie, robím si srandu, nemám. Ale jediných, čo tak pozerávam, akože najviac, tak je teraz v poslednej dobe dosť Dodo. Teraz som začal kúkať zase tie staré videá ohľadom Fortniteu, prosím, ja začal ma to baviť. Moona, ale to tiež staré videá. A určite Telka. A má super tvorbu, takže tiež môžete mu tam hodiť odber. A v pohode. Takže to je asi moja odpoveď. Máme tu ďalšiu otázku. Ako strieľaš tak dobre a cez aký program? V popisku videa je vždycky napísaný program, je to Vegas Pro 14 a to, že strihám dobre, tak to ti vám pekne ďakujem, pretože je to dosť veľká podpora, že sa vám páči moje strih videa. Aj keď toto moc prestrané nebude, je to ask, takže tu nemôžete čakať nejaký dobrý edit, proste toto čakať nemôže. Takže tak, ale určite v nejakých ďalších videách, ako je z Minecraftu alebo hoci akého proste highlightu, ten edit bude, ale proste keď to má byť edit takéhoto asku, tak to nikdy nebude niečo geniálne. Ale ide o to, aby som zodpovedala na vaše otázky. Máme tu ďalšiu otázku od Fake Matema. Či som spokojná so svojím životom? Áno, pretože mám super rodičov, že keď aj niečo potrebujem, tak mi veľmi radi pomôžu a nepošlú ma do keľu, takže tak. A samozrejme aj brata, všetko proste. Ako hovorím, rodinu, úplne super, takže tak. Takže áno, som spokojná. Studio Mesiac TV, OK. Zaujímavé meno. Aký typ hudby počúvaš? Tak počúvam hlavne teraz v poslednej dobe Vesomeho. A takže to je asi tak všetko. OK, máme tu ďalšiu otázočku. Kedy bude Minx SMP? Minx SMP nebude, ale bude video, kde vám predstavím Gisr SMP. Len som to nemal čas zostrihať. Prísam, bohužiaľ sa k tomu dostanem a zostrihám to celé. Niekto video Eňo Ňuňo. A môžete sa tešiť, pretože už tam je zvolený starosta. Proste to video bude topka, keď to vydám. Prísam, bohu. Takže jo, môžete sa tešiť. Určite to bude top. Fake má ten cieľ na YouTube, môj cieľ na YouTube je 100 000 odberov, proste by som chcela mať ten button, ale chcela by som dosiahnuť 100 000, je to proste taký veľký sen, button, YouTube button. Koľko zarábaš YouTube? Kámo, je to úplne jedno, pretože peniaze si vybrať nemôžem, pretože ešte som to nenapísala kód AdSense, čo znamená, že vybrať si peniaze za prvé nemôžem. A za prvé tam máš nejaký určitý počet, koľko musíš dosiahnuť, aby si si tie peniaze mohol vybrať, takže asi tak. Ako sa mám? Mám sa dobre? Napíšte mi video komentáru, ak sa máte. Kedy video o Oldcrafte? Nebojte sa, bude. Len chceme, aby bolo tiež proste topovo spracované. Tak, či tak. Aký máš setup? Mám v pláne o tom natočiť video. Takže jo, očakávajte video o mojom setupe. Máš mi ráda? Mám ráda všetkých, bro. Chápeš? Proste, ak ten človek nie idiot a nenadáva v čete, ani vulgárny a normálne sa baví, tak jo, je v pohode týpek. Lubis, plánuješ hrať hru CSGO? Ako som hovorila na začiatku, určite áno, pretože, ako som povedala, mám v pláne si teraz CSGO kúpiť, takže áno, určite plánujem hrať hru CSGO a asi, buď budem dávať montáže, asi skôr na druhý kanál budem dávať montáže a všetko ohľadom CSGO, takže tak, očakávajte, uvidíme, čo ešte spravíme s tým druhým kanálom, chcel som tam vydať mega pro pracovanie, ale zistila som, že je to pek ničomu, pretože ešte neviem, čo tam chcem za content, takže tak.
Kajka, máš nejaké domáce zviera? Na tú otázku som už odpovedala, sami viete, že psa. Jo, a je to Fenka. Čo robíš z Money z YouTube? Zatiaľ nič, pretože mi žiadne ešte nezošli. Mám ich na AdSense, ale je ich tak, že okej. Okay. Je to také, že si môžeš urobiť typickú slovenskú desiatu. OK, a to by bolo všetko pre toto video, ďakujem, že ste sa ho dopozerali až sem. A na koniec videa by som sa chcela poďakovať všetkým mojim členom, ako je Rudolf Reš, Lubomír Krokos, Král Bambusu, Adrian Petri 08, Veskáč, Blackberry a Český Ondra. A uvidíme sa pri ďalšom novom videu. Ahojte.